na tri krále. O krok dále. Vítam vás pri trojkráľovom garážovskom videu špeciálne priaznivcov značky Škoda, čiže vlastne všetkých, lebo mám na test výnimočné auto a to nie je náhoda, že práve Škoda Superb Plug-in po našom Plug-in je hrdinom trojkráľového testu. Dokonca toto auto sa dostalo do top 10 aut, ktoré som testoval v roku 2019. Prečo? To si pozrite v linku pod videom. No a prečo je toto auto vhodné na takú trojkráľovú koledu? Lebo už týždeň s ním chodím hore, dole, sem a tam ako s Betlehemom, kde tu nabijem, kde tu pridám a hľadám odpoveď na otázku, akú má Superb Plug-in spotrebu. Akú chcem. Viete, kým pri ostatných testoch stačí, idem si za volantíkom a poviem, no, na našom testovacom okruhu takto výrobca, takto, hotovo. A tá spotreba je tu stále iná. A vlastne spotreba je už jediné tajomstvo ohľadom Škody Superb, pretože všetko ostatné ohľadom Superbu 3.1, v tomto prípade BEV, je na slnko jasnejšie. Ako názov modelu napovedá, je to super veľká škodovka plná superlatívov. Má super dlhý rázvor a super veľký kufor a super veľa chytrých riešení. Akurát batožinový priestor verzie IV má namiesto 660 len 510 litrový kufor, lebo aj hľa ukrýva batérie. Ale na oko vyzerá aj tento Superb IV parádne, lebo to nie je obyčajný Superb, ale Sportline. Zdá sa vám, že preháňam? Tak to by som vám prial. Týždeň jazdiť v červeno-čiernom Superbe Sportline a potom by ste videli, že tam, kde s týmto autom prídete, tam sa cvak zastaví čas. Nezáleží na veku ani na postavení. Superb je magnet na pohľady. Fú, a ešte ŠPZ-ka je parádna. Ale trošku to priťahujem s tými superlatívmi za vlasy. Aj keď zároveň, keď som pri mojich vlasoch, musím priznať, že červeno-čierna kombinácia sa mi páči a ten Sportline vyzerá dobre. Rád sa s ním ukazujem na ulici. A minimálne toto bude škodovácky top topov, kým nepríde na cesty nová Octavia. Ale hrdinstvo Superbu končí vo chvíli, keď prezradím, že je to IV Plug-in. No, vtedy sa karta obráti a Superb IV prechádza ulicami bez povšimnutia. Z hrdinu outsider. Áno, teraz prichádza na rad to známe slovenské. Čo nepoznám, to je zlé. Lebo s naftovou škodovkou, s benzínovou škodovkou, tu majú skúsenosť v podstate všetci. Ale plug-in hybrid, tak vo mne to napríklad vyvoláva zvedavosť. A preto som s ním toľko jazdil, však už teraz tam mám 1400 km za týždeň, hore, dole, tam a späť, lebo chcem vedieť, aké to je. Je to dlhé, červené, s čiernymi doplnkami a okrem benzínového štvorválca 1.4 TSI má aj elektromotor. Benzínový motor ponúka výkon 115 kW a elektromotor 85 kW. Štvorvalec má krútiaci moment 250 Nm a elektromotor 330. Hoci oba agregáty vedia ťahať za jeden koniec, v tomto prípade 2 a 2 nie sú 4, ako ich to naučili. Systémový výkon sústavy motorov 160 kW však stojí za pozornosť. A to nehovorím o krútiacom momente 400 Nm. To už je niečo. Ako nadúpaný diesel. Ale nafťák by mal obyčajnú mriežku chladiča. No práve vďaka tejto zásuvke spoznáte, že ide o plug-in hybrid, alebo tzv. Plug-in. To znamená, že nemá len elektromotor na to, aby pomáhal pri rozjazde z križovatky, ale aby toto auto dokázalo niekoľko kilometrov ísť na elektrickú energiu, prípadne aby sa vám ráno vykúrilo, lebo pozrite, pani Chválová už má zapnuté nezávislé kúrenie, CO2 v Bystrici úplne v prdeli, čmudí to tu a ja som si to krásne z elektriky, ktorá od niekaľ prišla, nabil a hlavne som si mohol aj auto naprogramovať, vykúriť, zatiaľ to neviem, ale OK. A dozvedel som sa, že takéto využitie pri domácom nabíjaní z 220 V zásuvky je vysoko širokospektrálne, pretože umožňuje to nabíjať do maximálnej výšky 4000 m nad morom a do minus 25. Dneska iba minus 4 podľa pary. Čiže funguje to naozaj výborne a 13 kWh batériu nabijete za
5 aj pol hodiny z takejto domácej zásuvky. Čiže to je jedna možnosť. Druhá možnosť sa núka ako ideálna pre tento typ auta. Teda dom, nabíjanie vo dvore a z násteného trojfázového wallboxu. V praxi to znamená presne tento úkon. Zaparkujem, vypnem motor, otvorím dvierka, zasuniem a zamknem. Celé to trvá presne ten čas, kým sa zatvorí brána. Čiže obťažujúce to nie je a ani zdlhavé. Nabíjanie z wallboxu trvá v závislosti od toho, na akom dne je batéria, ale od 3,5 do 4 hodín. Cena za takéto nabitie u nás doma vychádza 80 €. Ak denne cestujete do práce a späť 30 km, ročne je to pri 251 pracovných dňoch 7 500 km. Ak budete nabíjať doma na wallboxe, úspora sa pohybuje okolo 350 € oproti benzínu za jeden rok. Tretia možnosť nie je pre plug-in hybrid vhodná a je to verejná nabíjacia stanica. Totiž, plug-in hybrid sa ani na takejto stanici s AC konektorom nevie rýchlo nabíjať. A nie je to ani rýchlejšie ako na domácom trojfázovom wallboxe. Je to od 3,5 do 4 hodín a nedáva to zmysel. Navyše malé mesačné objemy odberov tu vychádzajú draho. Ale takto sa podporujú alternatívne druhy dopravy, lebo čakať tu tak dlho nebudem. Už vieme, ako prísť k plne nabitej batérii a teraz treba vyriešiť otázku, koľko sa na elektrike odveziem. Mestské testovanie som začal ako vždy o 7 ráno. V zime bola ešte tma, tak sa aspoň predviedol svetelný dizajn Superba a cirkus pokračoval aj na digitálnej prístrojovke. Počas chladného rána benzínový motor ani neštekol na celom 31-kilometrovom okruhu. Kabínu totiž veľmi rýchlo vykúrila elektrika. Čiže pri plnom komforte, v tichu a priateľnej akcelerácii stálo 31 km v meste asi 60 €, lebo dve paličky mi ostali. Za ozaj výborné považujem, že benzínová spotreba je nula a preplnený štvorvalec celú dobu spal. Ja viem, 30 km málo v meste elektrický dojazd. A predstavte si, že niekto má iba 5 km do práce, 5 tam, 5 naspäť, to je 10. Čiže vlastne takých 30 km nabitie mu môže stačiť aj na 3 dni, čiže nemusí takto pratať nabíjačku každý deň. No ale ja keď som sa vrátil z toho nášho testovacieho okruhu, ostali mi ešte dve paličky, tak som išiel vyskúšať, koľko ešte dojdem na elektriku. Po chvíli a opätovnom štarte tam už bola iba jedna posledná a červená palička EV dojazdu. Na 35. kilometri prišla na rad vynútená pauza, lebo som konečne našiel, čo mi patrí. Akurát na miesto tuhého stavu sa vrátila GoPro kamera ako sypký materiál. No a elektrický dojazd bol v podstate tiež na konci, čiže 35 kilometrov. Môžeme si zapísať prvé trojkráľové zistenie, to znamená elektrický dojazd v zime pri plnom komforte, vyhriatom interiéri 35 km, premávka taká stredná povianočná. Výrobca udáva trošku vyššie čísla dojazdu od 47 do 62 km podľa podmienok. Nuž, takéto podmienky sme my na Slovensku nemali. Ja neviem, či by sa to dalo v lete mimo mesta dosiahnuť, lebo mimo mesta sme sa tak sotva k tej 40-ke priblížili. Ale ja som išiel testovať aj iný prípad. Prídem domov, zabúdam už na veci, že mám zapnúť niečo do elektriky a tým pádom musím ráno vyraziť s vybitým autom. Čiže idem akoby na taký čistý hybrid, taký Prius. S elektrikou prejdem tých našich 31 km za 60 € a na benzíne zhruba za 3,20. Hoci je veľmi ťažké povedať, akú má toto auto spotrebu, máme nejaké zistenia z mesta, ktoré už niečo o plug-in hybride hovoria. To znamená, ak ho nabíjam doma, z domácej zásuvky, nie z rýchlo nabíjačky, na tú zabudnite, tam sa plug-in hybridy nenabíjajú, tak je to pri tých mojich cenách, ktoré ja platím za elektrickú energiu v súčasnosti, tak ako keby som tých 30 km vyšiel s autom, ktoré má spotrebu 2,17. Čiže je to zhruba polovica z tých 6,6, čo to zožerie, ak nenabíjate. No a že je to auto ideálne na koledovanie,
tak to je jednoznačné na prvý pohľad. Jednak ho dobre vidieť. Má veľký kufor, kde odveziete Betlehem aj to, čo vykoledujete. Je tam úžasný teplotný komfort. Hneď sa posúvate potichu. Niekedy ani nevedia, kedy prídete na koledu, lebo tak je to tiché v meste. No, a keby náhodou už tá batéročka dochádzala a tam vám hneď displej ukáže, že si môžete predĺžiť dojazd vypnutím kúrenia, vypnutím klimatizácie, tak to sú simply clever riešenia. Pozrite. No, ešte jedna vec. Toto je ako super na škodovkách, aj keď v zime to až tak nelieta. Kšt, kšt, kšt. To je vychytávka, to je vlastne, aby to išlo tak smooth. OK, keď sú ľudia ako ja, tak si musia dávať pozor na nohavice, lebo tento kufor je tak obrovský, akurát nie je tak obrovský ako v základnom Superbe, kvôli tomu pluginu, ale to nevadí. No, toto je ďalšia výbava. Prečo 4 kusy pre Betlehemcov? Toto je Akolita. Toto je Turifer. Rozumej ten, čo nesie a.k.a. kedidlo. OK? Toto je pre organistu, teda speváka. A toto je pre farárka. A čo v tých boxoch je? Tararán. Deky. No, keď bude zima v plugine, tak sa pekne zakryjú. A to nie je jediná vychytávka, pamätám si koľadi. Ja aj viete, koľko snehu bývalo, vtedy sme aj zapadli dade. Nebol problém, buď sa dalo oko, alebo my sme mali škodovicu a na nej bola guľa, za ktorú sme takto zatiahli a sme vedeli hneď niekoho z garátu vytiahnuť. Teraz počkaj, ide to aj takto naspäť. Super. Toto je naozaj super riešenie a páči sa mi to. No a teraz ide top topov vychytávka, úplne najlepšia na svete. A ten priestor, to už viete, že tu je veľa miesta. Ale toto, cestovateľské opierky na hlavu. Mne sa páčia vpredu tie šoférske. To bolo ako na rapidke, a kedy náš farárko mal rapidečku, tak sme na také jazdili, tam boli také sradlá. Ale aha, tink, tink, v zákrutách vás to drží už pán organista, tak to tu môže podriemkávať. No jednoducho perfektné. A nemôžem zabudnúť ešte na ďalšiu vec. Takú plug and play kategórie, keď vidíte z domu, z koledy, niekde vás nezdržia, ani si nabiť nestihnete. Jednoducho tink, tink, posvietiť a idete ďalej. Tak pre ten prípad a toho rýchloho častého nastupovania je tu Apple CarPlay vzduchom. Páni z Audi, z Mercedesu, z iných predražených značiek. Veď už škodovka to má a je to tak parádne, tak jednoduché. OK, no a teraz by sme si mohli dať hypotetickú otázku, takú mozgovú zhumbu. Keby farárko chodil po domoch, v každom dome mu dajú 10 eur a nabije si zadarmo a nemusí tankovať, za koľko rokov si našporí na takéhoto superba? Jednoduchšie bude na to pozrieť sa do cenníka. Superb EV, čiže plug-in, začína s cenou od 32 930 eur. Ak je to kombi a sportline, potom je cena EVčka 42 090 eur. To je dokonca o 10 eur menej, ako stojí Superb Kombi Sportline TDI s výkonom 140 kW. Cenou teda plug-in diesla odrovnal a v kultúre chodu tiež, lebo je to jedna z predností testovaného vozidla. Koledovanie po meste som vymenil v tejto chvíli za trojkráľovú dlhú jazdu. Prichádzam normálne, že ako keby z východu. A pokračujem smer, no, západ, aj keď nazvolen to na západ úplne nie. Skrátka som na našom testovacom okruhu a idem skúsiť už po x-tý krát dosiahnuť nejakú spotrebu, pretože tých možností, ako jazdiť s plug-in hybridom, je veľmi veľa. Buď si takto v Banskej Bystrici, čo sme už vyskúšali, s plne nabitým pluginom len tak idem, až kým mi neskončí batéria a potom pokračujem len v klasickom hybridnom režime. No a pri takomto systéme mal Superb na našom okruhu spotrebu 3,9 litra na 100 km. No a ja teraz využijem tú možnosť, ktorú mi plug-in hybrid dáva, že si tu môžem všetko manažovať. Čiže okrem vynulovania si môžem aj rozhodnúť, ako budem narábať s energiou. To znamená, že EV moc som vypol, dokonca aj automatické, ja neviem, doplňanie batérie som vypol. A ja som si nastavil, že si chcem udržať v akumulátore teraz energiu, pretože idem na diaľnicu a tam je škoda tú elektriku míňať a potom ju budem používať v kopcoch. Čiže ideme sa práve na našej trojkráľovej jazde
hrať. Samozrejme, testovali sme nielen na tomto okruhu, ale aj na takej horehronskej dochádzkovej trase. Roky som dochádzal z Beňuša do Banskej Bystrice denne a obyčajne auto stálo aj v bode A, aj v bode B niekoľko hodín. Teda bol čas na nabíjanie. Ak by som nabil iba doma, 110-kilometrová denná porcia by ma vyšla pri 4-litrovej spotrebe plus nabíjanie tak do 7 eur. Pri nabíjaní doma aj v práci za približne rovnakú cenu by to bolo medzi 5 a 6 eurami na 100 kilometrov. No a to už by mohol aj diesel dokázať. Odbočil som z diaľnice a už mám z celého plug-in hybridu takú hlavu ako balón. Ale zaujímavé porovnania sú to. Napríklad, keď sme to išli na elektriku z Banskej Bystrice, normálne 130 na elektrike bez problémov, tak tá diaľničná spotreba priemerná bola 22 kWh. Po prepočte pri tom našom domácom nabíjaní u mňa doma za elektriku by to bolo tak, ako keby vám na diaľnici žralo auto 2,7 litra benzínu. No ja som prišiel za 8,1 po odbočku, teraz už mám 7,8, klesá to, ale nechal som si zdvihnúť nabitie batérií o nejakých 10%. A dokonca som tu vedel na elektrike odčítať aj to, koľko dávalo auto počas diaľničnej jazdy batériám. A bolo to priemerne 3,1 kWh na 100 km. Užívam si teraz tú plavnú jazdu, aj keď ten adaptívny podvozok na Superbe má také svoje črty, sa tak kolíše v tom komforte. Ja si ho často prepínam na šport. No a prvé, keď som si zobral Superb s adaptívnym podvozkom, ma viete, čo zaujímalo? Ako si poradí na našej normovanej nerovnosti. V komfortnom hojdavom režime to v karosérii nebuchlo, ale koleso prednej nápravy ešte raz odskočilo od cesty, čo by nemalo. Športový režim bol hlasnejší, ale bez sekundárneho odlepenia kolesa od cesty. A vlastne sa potvrdilo poznanie, že najlepšie som sa cítil za volantom Superbu v športovom nastavení tlmičov. Vráťme sa však na náš spotrebový okruh. V stúpaní z Trnavej hory na Nevoľné som si zapol čisto elektrický režim, pretože práve tu mávame pri testoch veľký nárast spotreby klasického paliva. Tu nám došla elektrická energia, keď sme išli z Banskej Bystrice na čistú elektriku po diaľnici 130 a tak ďalej. No a vlastne tu, keď je 38 km, vtedy nám došla batéria a odtiaľ to pokračoval hybrid so spaľovacím motorom. Spaľovák sa musel dohora zohriať. No a ja teraz ešte pred ihráčom mám dojazd 16 km elektrický. Čiže takto som si to sem preniesol, no ale ešte mi bude treba ísť na Kremnické bane, na Turček, no tam trošku len hore, ale principiálne na Šturec. Aspoň po Šturec musím s tou elektrikou hospodáriť. Ja uvidím, čo to spraví s tou benzínovou spotrebou. Zrazil som ju na 6,2 litra. A keď sme tu v noci jazdili na spotrebu, tak som bol spokojný s Matrixovými svetlami, s tými ledkami a musím povedať, že aj ich stmievanie funguje tak, že vám nikto oproti nebliká. Ak poriadne Superbečko, tak minimálne s full LED Matrix svetlami. Oplatí sa. Matrixové svetlá pracujú výborne a práve kvôli nim by som si vybral napríklad verziu Sportline, lebo tam sú štandardne. Teda, ak už vyvalíte veľké peniaze za auto, tak nech sú tam poriadne svetlá. Cez zákrutu známu z testu Stingera som sa dostal na Nevoľné. Toto bolo historicky prvé auto, ktorému klesla benzínová spotreba z Trnavej hory na Nevoľné. Práve vďaka zapnutiu čisto elektrického režimu. Akurát, tých 12 km jazdy do kopca skrátilo elektrický dojazd až neočakávanie. No ale pozerám, že sa mi elektrický dojazd crkol na 3 km a dole to bolo 26, no tak ako... Je to kopec. Uvidíme, či sa oplatí na elektriku jazdiť do kopca. Lebo nič nie je zadarmo. Kým sa dozvieme, aký prínos má elektrika v spotrebe, pozrime sa detailnejšie, čo dávajú Superbu IV elektrické kone. V čisto benzínovom režime,
kedy červeného Superba ťahá iba motor 1.4 TSI, je zrýchlenie na stovku 10,5 sekundy. Ale keď sa pridá aj elektromotor a všetko zatiahne spolu za jeden povraz, tak prínos elektriky cítiť. Už je to iba 7,65 z 0 na 100 a to bolo lepšie, než udáva výrobca. Pomoc elektromotora cítiť aj pri pružnom zrýchlení zo 70 na 100, s benzínom 4,85 a v hybride teda oba spolu 3,5 sekundy. V čisto elektrickom EV režime je pocit dynamiky lepší ako číslo zrýchlenia z 0 na 100, 16,3 sekundy. Som na vrchole Štúrca momentálne. No aké je to účtovanie? Mám tu 5,8 litra na 100 km spotrebu benzínovú. Keď sme išli tak, ale to sme mali úplne že full nabitú baterku, z Banskej Bystrice sme najskôr vyplieskali kompletne elektriku a potom sme sa sem došplhali benzínovým motorom, tak tu bolo 4,5. To potom ešte kleslo. Tak logicky, že po Banskú Bystricu už to teraz nemôže stúpať, toto je maximum, pretože jednak sa nedotknem brzdového pedála po Banskú Bystricu, lebo budem rekuperáciou brzdiť a tá je dosť silná, aj tu pred zákrutami. A dúfam, že sa mi ani nezapne spaľovací motor. Áno, až do Banskej Bystrice mi stačila rekuperácia na miesto brzdenia. Navyše výborne funguje automatické nastavovanie rekuperačnej sily. Benzínový motor nabehol krátko iba na dvoch miestach. Spotreba bola pri mojom špekulovaní 5 litrov. Pri predchádzajúcom teste, keď sme najskôr použili EV až do nuly, tak to bolo 3,9 litra benzínu na 100 km, čiže lepší výsledok. Skôr ako zamdliete zo spotreby 3,9 litra benzínu na prvých 100 km, pripočítajte si aj náklady na nabitie. Čiže globálne, keď si to zoberieme plug-in, v tom hybridnom režime mimo mesta má to celkom fajn spotrebu na takúto veľkosť auta a to nabíjanie nejak tak systematicky sa oplatí vtedy, ak systematicky jazdíte v meste, ak idete po kolede, alebo ak potrebujete vlastne pre nejaký účel tie emisie odstrániť na danom mieste. To prenášanie tej CO2 tu funguje dobre a nemusí byť vždy len elektrické dobíjanie zo siete. Na takej dráhe 300 km si to dobijete úplne v pohode. A čo môže byť taký prípad, keď nechcete, aby vám to auto smradilo? No keď za vami pôjde sprievod. Hoci EV patrí medzi vydarené plug-iny, nemôžeme povedať, že by definitívne odprevadil diesel z tohto sveta. Preto nám Superb dobre poslúžil na poslednej ceste našej GoPročky. A prosím, neberte to ako zlý žart, ale skôr ako modelový príklad alebo ilustráciu toho, čo plug-in dokáže. Odstaviť spaľovací motor, keď sú jeho emisie na danom mieste neželané. Takzvané preniesť uhlíkovú stopu inde. Smutočný sprievod za autom je len jeden z mnohých príkladov. Ahoj!